Tak čaute všetci. Davidko, to je zase na scéne. Fuj. Harpoon gun. Harpoon gun. Dobrý, dobre, že to prečítal, David. Toto je z toho, že prvýkrát na Playku hráš, alebo... Hej. David, čo robíš? Ja si toto heali. Ja, ty si toto... On si toto healí. Heali, hacky seky, kámo, tu mám. Aďa došla domov. Bude teraz. David, strašný neporiadok, co si zrobil? Nie, ja... Daj si kolu. Kolu nechceš? Tu som kúpil si mekač, ale už som ho zjedol, sorry. Čo si je, aj tak... Kámo, to je nedostatok healov v tejto hre. No... Všetkého tu nedostatok, podľa mňa. IQ v tejto skupine. Čiže toto držím do piči. Hej, ty vieš čo držíš. Na vysokej úrovni. Seba za chuja ty držíš tak maximálne. Ja tu čakám na Pozri to vás. na Catwoman a Spider-Man. Ty vole. Catwoman. To potom, že si nevedel si, jak nastaviť telku. How the TV works. No, David, že cez Bluetooth telka. počkaj, som sa, vieš aký som bol A úplne... najbaný bola. Zúfalý som bol. To som vedel, ja som presne vedel, že tá telka nepôjde. A že... Tam skontroluj kable. Potras s kablom. Kúknem kabel a ja... No tak asi viem, nepopróbujem. Dohodím tam. Dobre. Last, Škoda. poď. Musíš ho dať. Nie, mimoza typek. Healuje sa. Poď. Piče! Nebáme sa o tom, čo sa stalo. Strašná sračka. Prečo s nami Kaliňák hraje? Ježiš, jak som bol naposledy v Košice a sme chlastali tam, ne? Si tam bol tiež. A Simon jak došiel do toho, že asi je Kalin v meste, lebo som bol kúpať cigy a také čaje na mňa hovorí, čo ti jebe, však to je Kaylin. Ale však čakaj, ja som prišiel... To bolo akože keď Ja som akože No. zjeb, ale ja som raz prišiel do reštaurácie, kde tam vypracovala. A normálne som sa sadol a celý chat vybuchol ich v robote, že Kalin je u nás, Kalin je u nás, Kalin je u nás. Chápete? A tam je, že to je môj frajer. A ona, ty chodíš s Kalinom, ty chodíš s Kalinom? Opäť všetky normálne v piči. Daj dačo, čisto ty. Svíži, mama. Svížin, mama. Ja a baby mama. Je tam koala, Airfusy na nohách. Moké fabu baba. Papupáva. Mám problém, sa mi potia palce. Musíš si kúpiť také socket. Aj kúpim si. Kondomy na palce. Skade? Všade. Však tu aj Spice, pozri. Ty vole. Škoda, že má také dlhé vlasy, nevidno je prdel. Strašná škoda. Čo, Aďa? Čau, mami. Za tebou? Zajebal mi. Tu Eminem za vami, vy kokoti, a vy sa tam NPCčkom zabíjate. Čo vám je? To piči, tu taký koko. Bežte, hej, skryte sa, kámo, tu je ich veľa. Helikoptéra! Áno. Tu je ich veľa, kámo. Toto ti jebe, kámo, helikoptéru som nevidel ešte. Helikopteru som ešte nevidel. Dostal. Riešil. Čo hovoríte? Keby som mal takú, že tmavo zelenú kuchyňu. Páčila by sa vám? Tomu ver. Bo takú Ja- si chcem zrobiť. Rúžovú dávaj. British Racing Green. Rúžovú. British Racing Green. Kamo, rúžová jedine. Aj, British normálne sa Racing vás Green. pýtam. A vy už normálne kokociny. Ale však Jovinečko má rúžovú kuchyňu. No dobre, Jovinečko má rúžovú Ale kuchyňu, David, ty si taký inečko čistý inak. Hej no, David, ty ovinečko je. bo zajebala to tá. Ale ja nemám za vodou čajku. Aďa, počkaj, nemáš fotku môjho znamenka na riti? Kde ideme? Neviem, kámo, tam. Tu je vo vode. Hej, to je ryba.
Yes. Čajtes. Let me drive the boat. Let me drive the boat. Nice, nice. Tankujeme, hoši. Ber auto a chod do piče. Všetci sú tu. Sorry, ja sa nehovorím. You wanna buy shitcoin? Než Pipo to dá. Takže oni, ja mám Už si nad jebal. sebou toto kokotinu. Dobre, už nemám. No vedia, po tebe isto. Čo máš na chvíľe? Vôbec. Svačinu. Začína. Ach, tak schovaj sa. A oni šli tak podľa mňa. 1%. Dám na to svoj Nie, na tam moju budeš. dušu. Na moju dušu. Ty si debil, ty si debil. Ma ty si aj idiot, tak ty si išiel idiot, oproti ty si mne a idiot, ma ty si idiot, uvidel. ty si idiot. Oh my god, Filip, don't forget the bear. Never, never, never. Aj, aj. Čo sa to dnes schováš? Asi, neviem. Dám si rytmus, aká. OK, Ťažké to ja si dám. neviem. Každý, kto má Agnes. X-ko. No, kamo, Travis Scott ma zajebal. Travis Scott ma zajebal. No, tak si. Previs, skoro. High is in the room. Idem k tebe, Pipo. Poď. Dostala? Nok, za nami Nice. ešte takto? Nice, kolúnka. Nie, ťa Travis Scott zabije. Nado mnou ja som jeden taký na streche. Hej, hej. Dostal 50, nemáš šildy? Nemáš šildy? Aj Davida zabil Travis Scott. Lápo, niekto. Twitch to najo.